Včera sa uskutočnilo zasadanie mestského zastupiteľstva, ktorého som bol účastný a dostal som priestor vyjadriť sa a popísať situáciu, v ktorej sa hokejový klub dnešnému dňu nachádza. A ja osobne som trošku smutný z toho, že to celé muselo zájsť až sem, že jednoducho sme túto situáciu museli riešiť priamo s poslancami. Som však veľmi rád, že som od poslancov tento priestor dostal. Som veľmi rád, že som mal možnosť s nimi viesť debatu, ktorá bola určite konštruktívna. Som veľmi rád, že poslanci prejavili záujem venovať sa tejto problematike, čo dokázali aj svojimi vyjadreniami, svojimi otázkami v rámci debaty. To, z čoho som však smutný a trošku ma mrzí, je to, že k tejto situácii nemuselo vôbec dojsť, keby úrad primátora svojím spôsobom na hĺbšej a lepšej úrovni komunikoval, mal záujem veci riešiť a debatovať. Už to bude rok, čo sme otvárali témy nielen mládežníckeho hokeja, ktorý sa nakoniec podarilo previesť pod mesto, ale aj témy seniorského hokeja, kde my ako HK36 Skalica priamo z úst súčasného prezidenta inžiniera Ivana Chovanca sme ponúkli mestu možnosť vstúpiť aj do seniorského hokeja, mať prehľad, o čom to celé je, mať vplyv na rozhodovanie a byť toho celého kolosu súčasťou. Dostali sme bohužiaľ včera také stanovisko, že som sa dozvedel, že táto informácia nebola z úradu primátora nejakým spôsobom odkomunikovaná smerom do poslancov a že jednoducho ani nevedeli, že takú možnosť majú. To je to, čo ma mrzí veľmi, pretože dneska mohla byť iná situácia. Pred sezónou sme mesto žiadali o podporu formou dotácie, aby sme splnili podmienky k získaniu licencie. Súčasťou týchto debát bolo aj to, že jedna stránka mince bola získať licenciu a druhá stránka mince bola samozrejme financovanie hokejového klubu v práve prebiehajúcej sezóne. Dostali sme isté prísľuby, žiadnym spôsobom to neboli záväzky, ale prísľuby, že primátor sa pričiní o to, aby priložil ruku k dielu a prispel k naplneniu rozpočtu. Keď sme sa v novembri pýtali, čo sa v tejto veci deje, či môžeme s nejakou podporou rátať, či sa veci niekde pohli zo strany primátora, nedostali sme vôbec žiadnu odpoveď na túto našu otázku, ktorú sme formulovali formou otvoreného listu primátorovi. A keďže v následovnom období som sa snažil spojiť telefonicky s pánom primátorom a jednoducho bez úspechu, tak situácia dospela do takého štádia, že som si dovolil osloviť poslancov a požiadať ich o tú možnosť medzi nimi vystúpiť. A tak, ako som povedal, som rád, že som tú možnosť mal.